hosti, pán Kotoba, predseda BBSK, pán Mikuš, prednosta Mestského úradu Zvolenie, poslanec Národnej rady, pán Snopko, poslanec Mestského zastupiteľstva, predseda klubu Patrioti a pán poslanec Husár, Mestského zastupiteľstva Zvolenie. Ja by som na začiatok začal tým, že si zaspomínam na svoje mladé časy, keď sme v 90. rokoch chceli posilovať a mali sme akurát prašiaky a rôzne rúry pred panelákmi. A dnes sa nám podarilo zhotoviť alebo odovzdávame do užívania občanov toto CrossFit ihrisko, vonkajšie posilovacie zariadenie. Čo k tomu dodať? Oslovený som bol začiatkom roka nadšencami CrossFit cvičenia a posilovania, že či by sme mohli niečo takéto spraviť. Bola im predložená grafická štúdia. Pustili sme sa do toho. Nerodilo sa to ľahko, to vám poviem všetkým. Ale to už tak býva, že dobrá vec sa nerodí ľahko, ale dúfam, že o to lepšie bude slúžiť občanom. Na práce sa zhostila alebo prevzala firma CON pána Hermana a ešte by som rád povedať takú vec, že vidíte, blízko máme duchovný stánok, náš kostol, kde človek môže dbať o svoju dušu, tak možno, že to bude také doplňanie sa vzájomné, že tu máme takéto posilovacie zariadenie vonkajšie, kde môžu dbať o svoje telo. Výhodou toho je, že môžu ľudia, cvičenci, nadšenci vekovej kategórii od 15 vyššie a mladší v doprovode dospelých cvičiť 24 hodín denne, 365 dní roku bezúplatne. Mnohokrát sa stretávam aj s takými názormi, že aj by si zacvičili, len posilovne sú drahé. Zvlášť by som chcel teda poďakovať všetkým nadšencom, dobrovoľníkom, ktorí nám pomáhali aj pri tom zhotovení. Ich iniciály sú aj na tej informačnej tabule, ktorá je doplnkom a musí tu byť umiestnená. A osobitne by som chcel poďakovať kolegovi poslancovi Vladimirovi Belovi, spoločnosti Bučina DDD a Marius Pedersen, ktorí nám pomohli pri finálnych terénnych úpravách. Hlavne teda s dodávkou nejakého toho materiálu. Takže nech slúži občanom a nech si ho s radosťou a bezúrazovo užívajú. Ak môžem, poprosím, pán predseda, máte nejaké slovo k tomu? Ďakujem, pán poslanec. No ja len... Keď si spomenuli ten kostol, čo je to tak blízko tu na Sekéri, tak Sekéri bude asi sídliskom Kalokagatie, aj duch, aj telo. Určite je to dobré, určite je to zaujímavá myšlienka. Možno tu mohlo byť dneska viacej ľudí, ja si myslím, že o tom mnohí nevedeli. A dušičky tieto. No a dnes je taký, áno, dnes je taký presne dušičkový čas, takže my to tak stojíme dnes, nie na cintoríne, ale pri crossfitovom ihrisku Zvolenie, teda areáli, ale ja si myslím, ja som presvedčený, že sa to postupom času rozbehne a že tu bude naozaj to žiť, lebo tento areál náš, to je Banskobystrický kraj, no s tým budeme musieť niečo spraviť a toto je taká... No, taká lastovička revitalizácie tohto celého, že by to mohlo naozaj slúžiť nie ako nejaké bezpečnostné riziko tu pre ľudí, hlavne v noci, ale preto, aby sa mládež, mamičky s deťmi začali chodiť. Ja si dovolím poďakovať za tú prácu, ktorá tu bola odvedená a vyjadriť svoju vieru a nádej, že naozaj na jar tu bude žiť, kvitnúť, tu sa budú mešať všetci cvičiť a kondička vo Zvolenie pôjde rapidne hore. A nebudeme sa potom dívať na rozpadajúci sa skanzen školy? S tým dačo musíme aj tak spraviť. Ale ako pán... Ja som tam chodil 8 rokov. Ak môžem aj pán Mikuš pár slov, nie že vy ste športovec, takisto ako je pán predseda. Ale jemu je to malé. Tie najvyššie poschodia sú pre pána poslanca. No ja by som len toľko, že mesto, to je taký príklad malý, ale mesto sa snaží podporovať šport po viacerých smeroch a momentálne tiež pripravujeme revitalizáciu minimálne dvoch školských dvorov na 5. ZDŠke a 9. ZDŠke. Toto je taký malý darček možno občanom Sekéra, možno aj taká prvá lastovička s venčoviskom také revitalizácie tohto územia. Ale mrzí ma, že tí priaznivci toho crossfitu, na ktorých sa tu pán poslanec dozvoláva, tu ich nevidím, že mohli si nájsť tú chvíľku, aby pri otvorení prišli svojím spôsobom vyjadriť určitý názor. Pretože ozaj nebolo to málo finančných prostriedkov a ja len teda verím, že sa objavia a že budú ho aj využívať. Takže verím, že tie prostriedky a snahy, či už poslancov volebného obvodu alebo
mesta zvolen z hľadiska finančnej zábezpeky nevidú na zmar a budú využité. Ďakujem. Aj pán kolega Snovko. Jo, Snovko, ešte môžete aj obnoviť. Vážené dámy, vážení páni, nevidel by som to nejako tragicky, že sme tu len my, lebo však sú dušičky a dovolím si myslieť, že keby sme sami ženili alebo vydávali, ani na svadbu nám neprídu, lebo každý si ctí svojich blízkych. No, chcem ale povedať, že chcem poďakovať všetkým, ktorí sa pričinili o túto prvú lastovičku pánovi poslancovi Belovi, firme Pedersen, mestu, obzvlášť Bučine, obzvlášť dvom mojim kolegom patriotom, a to je pán Husár a pán Košík. Prečo? Má to praktické príčiny. Pretože patrioti sú veľmi radi, keď sa niečo urobí pre mládež, veľmi im záleží na mládeži, lebo mládež je naozaj budúcnosť zvolená. A jednoducho, toto je tak jedno z mála miest vo Zvolene, ktoré mládež chce, je tu rada a vie tu stráviť čas tak, aby jej to bolo aj užitočné. Takže mám z toho veľkú radosť a teda dúfam, že sa to naozaj, ako tu všetci hovoríme, zaplní a budú mať z toho ľudia radosť, potešenie a zdravie. Ďakujem pekne. Dobre, to je bolo asi tak všetko. Mňa teraz napadlo, ma pán predseda trošku vyprovokoval s tým cvičením. A nemáme tu cvičencov aj pánovi prednastovi a nemám problém zhodiť kabát a nejaké tie zhyby tu spraviť, keď už to... Ak ťa poprosím, tak... Ide do druhého. Tí kocky sa idú ukazovať. No poďme, aha. Ja už sa pripravoval. Dobre. Poslanec vlastickú hrázdu. Ideálne v kondícii. Áno. Áno, hej, posilovanie. Keby nebol, pošleme zamestnávateľovi, je obraz. Tento ujoči tam cvičí. 102, 103, 104. To je reklame, áno. 220. No vážne. Užem, ktorý iba potrebovali istého muža, ktorý spraví 1000 klikov. Takže, dobre, dobre, pán poslanec. Cvičenie kedykoľvek, dámy využívajú to na ručkovanie. Rôzne úchopy sú tu spravené, uši, širší úchop. Hovorím, veľa cvičencov som tu videl už počas leta a ja dávam svoje slovo, že to bude určite využívané, keďže mnohí už o tom ozvolenie vedia, len sa ma pýtali, že kedy konečne môžu chodiť, takže od dnešného dňa, nech sa páči. Dobre, nejaký kýbel vody. Kriesik vás bude mať. Dobre. Dobre, tak vám ďakujeme všetkým. Dobre, majte sa. Dovidenia.